nás, Čiernych Klačanov, prvýkrát, ktorý privítal hlavu štátu prezidenta Slovenskej republiky, pána Ivana Gašparoviča. Pán prezident má dnes veľmi náročný program, ale napriek tomu prijal naše pozvanie, aby pozdravil naše jubilejné 20. výročie stretnutia Klačany na Slovensku. Pán prezident, ešte raz ďakujem. Až dovolíte, pán prezident, požiadam vás o krátky príhovor. Vážený pán starosta, pani starostky, starostovia, milí spoluobčania. Keď som dostal pozvanie sem do vašej obce, mal som na ten deň a v tomto čase iný program, ale keď som zistil, že o čo tu ide, že ste si vymysleli takú peknú tradíciu stretávať sa. Obce, ktoré majú podobný názov. Nič krajšie na svete nie je, jak sa ľudia schádzajú v dobrej vôli, aby hľadali nové priateľstvá, aby si pomáhali, ale aby sa aj spolu zabavili. Ja som veľmi rád, keď som si prečítal niektoré veci, že toto stretnutie je aj takou ekuménou, kde nerobíte rozdiel medzi národnosťou, medzi náboženstvom, kde sa proste stretávať, ako som povedal, v dobrej vôli. Chcem vám preto poďakovať a popriať vám pri týchto nie veľmi ľahkých časoch, aby vás naďalej držala táto tradícia, aby ste sa schádzali vždycky v dobrej vôli, aby ste si porozprávali o dobrých veciach, aj o zlých, ktoré treba napraviť. Preto som prišiel veľmi rád do vašej obce a teším sa, že aj pri tých nie dobrých poveternostných podmienkach dneska tu svieti slniečko. Svieti vám na ďalšie priateľstva a ja sa z toho teším. Ešte raz prajem vám príjemný deň a ďakujem za pozvanie. Všetko